Ahoj, tak dnes si ukážeme, ako si vyrobiť jednoduchý a lacný ukazovateľ vetra zo 4 plastových fľaš. Ak sa vám nechce ísť vonku a chcete vedieť, či fúka vonku vietor, tak je to jednoduchý a lacný spôsob, ako to zistiť. Okrem plastových fľaš budete potrebovať nejakú tyčku, najlepšie železnú, tenkú. Ja som tyčku nemohol nájsť, takže som si to vystrihol z kablového žľabu. Tyčku budeme zasúvať do fľaše, ale mám tam dva výstupy, ktoré budem musieť odrezať. Tyčku si najprv takto ohnem do pravého uhla. Fľašu budem nasúvať z vrchu dolu. Najprv odrežem tieto dva výstupky, ktoré nepotrebujem. Teraz to opylujem, aby to bolo hladké. Keď to mám hotové, zoberiem si podložku a matku, ktorú nasuniem na tyčku. Dávam to z toho dôvodu, aby tam nebolo vysoké trenie, aby sa fľaša mohla ľahko otáčať. Teraz si naznačím stred fľaše z jednej strany aj z druhej strany, kde budem vrtať dieru. Dieru dám iba o trochu väčšiu, než je rúbka tyčky. V mojom prípade to je 4,5 mm, pretože tyčka má 4,2 mm. Keď to mám hotové, fľašu nasuniem a jednoducho sa mi točí. Teraz si pripravím spodné časti ďalších fľaš, ktoré budem prichytávať na hlavnú fľašu. Aby sa mi to lepšie označovalo, tak použijem podložku pod fixu, aby to bolo všetko rovnaké. Urobím si všetky 3 fľaše. A teraz ich začnem vystrihovať. Potom ako vystrihnem všetky 3, priložím si to na fľašu a označím si miesto, kde budem vrtať ďalšie dierky. Označím si to aj na fľaši, aby boli dierky v rovnakej vzdialenosti od seba. Na vrtanie použijem kúsok dreva, pretože fľaša je mäkká, aby sa mi to lepšie vrtalo. Keď mám dierky vyvrtané, použijem sťahovacie pásiky.
poohýbam si to na viacerých stranách. Urobím si také účko, ktoré bez problémov pretiahnem cez vnútro fľaše a zafixujem sťahovací pásik. Takýmto spôsobom budem pokračovať pri všetkých troch spodných častiach fľaš. Keď to je hotové, nasuniem fľašu na tyčku. Ako môžete vidieť, keď zafúkam, točí sa mi to, takže to funguje. Teraz si označím, kde budem ohýbať ďalšiu časť tyčky. Z toho dôvodu, aby som to mal ako prichytiť v mojom prípade na balkóne. Potom, ako si to ohnem, zase nasuniem fľašu a keďže vidím, že tyčka je dlhá, odrežem ešte vrch tyčky. Potom, ako som to odrezal, budem potrebovať ešte fixáciu na vrchu, aby mi fľaša nevyletela, keď bude fúkať príliš silný vietor. Použijem na to samozaisťovaciu maticu. To je matica, ktorá má vlastne okraj z gumy. Keďže matica je trochu voľná, kladivom ju trochu zdeformujem, aby mi nelietala hore dolu, aby zaistila fľašu. Tak, teraz to bez problémov drží. Ja som si ešte pre seba urobil jednu verziu z veľkej fľaše, kde som použil vrchy aj spodky, takže vyzerá to trochu inak. Teraz si to takto prichytím na balkón. Najprv si očistím povrch a keďže tam nie sú žiadne prichytné body, použijem lepiace štvorčeky. Takto je to prichytené, prichytím si obidva fľaše a teraz už len čakať, kedy začne fúkať vietor. Dnes je celkom pokojný deň, takže vietor nefúka. Ahoj, takže dnes je iný deň. Ako môžete vidieť, vonku fúka vietor a môj ukazovateľ vetra sa točí. Ako som ho tak sledoval, tak môžem povedať, že z politrovej fľaše ten malý sa točí rýchlejšie než ten veľký, možno kvôli hmotnosti, neviem kvôli čomu. Ale ak môžem odporúčať, urobte si to radšej z menšej fľaše, pretože ten veľký nie je až taký citlivý na slabší vietor. Ďakujem za pozeranie videa, ak sa vám moje video páčilo, zdieľajte a prajem pekný deň.